Ahojte, som Katka a nikdy sa mi nesnívalo, že sa budem venovať veciam, akým sa venujem dnes. Všetko sa začalo asi pred 7 rokmi, kedy som z ničoho nič dostala taký nápad ísť pomáhať do krajín, v ktorých si ľudia nevedia sami pomôcť. Absolvovala som formáciu, ktorá trvala 10 mesiacov u Salesianov, po ktorej som poprvýkrát odišla na americký kontinent do krajiny Peru. Pol roka sme tam strávili s kamarátkou Lenkou a pomáhali sme indiánom, takým indiánskym detičkám vysoko v horách v nadmorskej výške 3200 metrov nad morom. A bola to taká silná skúsenosť, ktorá mi naozaj zmenila život. Zmenila jednak moje vnútro a pomohla mi vidieť svet inými očami. Pomohla mi vidieť to, že na Slovensku sa nemáme až tak veľmi zle oproti iným krajinám, že máme dokonca naozaj taký blahobyt v tejto zemi. A zároveň mi to veľmi prinieslo nové možnosti do života, kedy som po návrate dostala novú pracovnú ponuku, mala som na starosti Európsku dobrovoľnícku službu a v tomto období pre mňa začala aj taká nová éra, kedy som sa viac formovala. Navštívala som rôzne kurzy, absolvovala som animatorskú školu a po tomto takom trojročnom prípravnom procese prišla ponuka založiť nové občianske združenie, ktoré má korene v Španielsku a pripravovať vlastne ďalších mladých ľudí, aby odišli ako dobrovoľníci, ako misijní dobrovoľníci do krajín, kde vládne väčšia chudoba. Všetky tieto veci, ktoré prišli následne do môjho života, mi robia teraz život plnohodnotnejším a zmysluplnejším. A bolo to vlastne o tom, že či chcem spraviť to rozhodnutie, nezištne darovať niečo blížnemu. Musím povedať, že neľutujem toto rozhodnutie vpustiť to dobrovoľníctvo do svojho života. A aj keď svet ponúka veľa možností, môžeme si ísť privyrobiť do rôznych krajín, aj bohatších krajín, tak ja určite volím aj z týchto jesenných farieb a dávam zelenú dobrovoľníctvu a tiež vám ponúkam túto príležitosť, pretože to veľmi krásne mení životy k lepšiemu. Majte sa!